Na ak dneska nerozmýšľame o fajčiarovi a nefajčiarovi, takže fajčiar fajčí, vedome si ničí svoje zdravie a urobíme mu aj tak operáciu plúc, respektíve aj transplantáciu, keď treba. Narkomanovi vymeníme aj pečeň, aj obličku, keď treba a robíme to zadarmo v rámci zdravotného poistenia. Takisto alkoholici. Čo? Kto pije, nepije. Športovcovi dávame akú výhodu, že sa stará o svoje zdravie. Alkoholik príde, cirhózou, pečenie a vyliečíme ho a nič od neho nepýtame. A pri covide, prosím vás pekne, ak ešte sa vrátim k povinnému očkovaniu. Viete, povinné očkovanie my tu máme. A ja som ho absolvoval, aj vy určite, aj vy. Proti tuberkulóze, osýpkam, ja neviem čomu všetkému. Od vakcínami, ktoré sa napríklad pri chrípke očkujú od 60. rokov minulého storočia, kde vieme presne vedľajšie účinky, kde je vakcína, ktorú keď si raz dáte, tak máte pokoj. Prosím vás pekne, informácie. Dneska Pfizer, keď spomínate Pfizer, dneska už povedal šéf Pfizeru, že už štvrtú dávku treba. A keď povie o pol roka, že aj piatu, to budeme za každým tých ľudí nutiť povinne si dať 28 dávok. Dobre, pani ministerka, naozaj raz, v rámci toho povinného očkovania... Musím povedať, ak by ste išli s tým, že idete ľuďom dať ešte aj zaplatiť zdravotnú starostlivosť, ktorí si tu 40 rokov pracujú, odvádzajú zdravotné poistenie, možno ešte aj viacej ako my. A vy mu poviete, že kvôli tomu, že si sa nedal zaočkovať, hoď tá vakcína nefunguje, lebo aj zaočkovaní nám tam chodia ležať a umierajú, tak vy mu poviete, že si to má zaplatiť. Ale objektívne, pán Pellegrini, naozaj v oveľa menšej miere tých ľudí asi 15%. Ale no a čo? Ale sú to naši občania. Prepáčte, toto musím povedať. To sú naši občania. Rozumiem. To sú ľudia žijúci na Slovensku a my sa máme o nich postarať, či žijú v takom stave alebo v takom stave. Áno, pán Pellegrini, oni dostali šancu sa naozaj v tomto zmysle aj zabezpečiť iným spôsobom. Ale toto nemôžete takto cynicky sa na to pozerať. My to tu máme radi.